Zverejnená informácia, že 15 hodín po udalosti bol až vypočutý a bola vykonaná aj dýchová skúška. My máme informáciu, že bola nejaká hliadka už aj tesne po nehode. Pán Danko im ale zavrel dvere a poslal ich, slušne povedané, preč. Čiže ako potom mali policajti postupovať a ako vieme toto vysvetliť, prečo potom až 14:30 niekto ďalší sa s ním skontaktoval? My preverujeme celý postup, samozrejme policie, preto som rád, že policajný prezident nechal dnes preveriť postup, či všetko bolo vykonané štandardne podľa predpisov, tak ako by to pri každom bežnom občanovi malo byť. Keď budeme mať toto preverenie, určite vás budeme informovať o presných krokoch, kedy sa čo udialo, aby sme vyvratili akékoľvek podozrenie toho, že sa do tohto prešetrovania tohto priestupku akokoľvek zasahovalo z pozície nejakej nadriadenosti. To vás chcem ako minister absolútne garantovať. Pán Slovák, predsa len aký je teda postup, keď bola v nehode, prišla nejaká hliadka, vraj boli za pánom Danko, ten ich poslal preč, čo sa malo udiať? Alebo bol povinný s ním? Ja vám dám k tomu stanovisku, ak bude uzavretá kontrola, ktorú som dneska nariadil. Bežný postup je, pokiaľ viete stotožniť vodiča, vodič by mal zostať na mieste, mal by sa podrobiť dýchovej skúške a ďalším úkonom, ktoré sú od neho požadované. Takisto zo zákona plynie mu povinnosť, nemal by teda absolvovať, piť alkohol, pokiaľ sa stane, a hlavne zotrvať na mieste. Pán Danko teda odmietol dýchovú skúšku, dá sa to takto povedať? Nedá sa to takto povedať, lebo momentálne je to v štádiu, my sme sa k pánovi Dankovi oficiálne dostali až na druhý deň o 14. Ale ako sa môžete až o 14:30 k nemu dostať, keď my vieme, že bol prítomný v parlamente, kde aj v parlamente sú policajné hliadky? Prebieha kontrola, keď kontrola skončí, ja vás naozaj veľmi objektívne budem informovať o tom, ako bolo postupované zo strany policajtov. Viete, ale sa to tak vyjadriť tým podozreniam, že teda hliadka bola na jeho adrese už skôr? Ja sa k tomu momentálne vyjadriť neviem. Mám určité pevnú informácie, momentálne ich poskytovať nebudem v zmysle toho, čo povedala okresná prokuratúra Bratislava 4, ale budete informovaní, lebo toto je tak asi momentálne aktuálna téma, že každý bude chcieť vedieť. Chceme vás iba ubezpečiť, že nám nechajte chvíľku, aby sme to prešetrili riadne. Budeme vás informovať o presných minútových časoch, kedy sa čo udialo. Zverejníme kamerové záznamy, aby sme vyvratili akékoľvek podozrenie z toho, že tu ktokoľvek vykonal akúkoľvek nápracu. Ak došlo k nejakému zlyhaniu policajtov, tak vyvodíme z toho zodpovednosť. Ak zlyhal pán Danko, potom je to už na vyvodení zodpovednosti pána Danka. Ale budeme vás ozaj veľmi presne a korektne informovať o všetkých krokoch, ktoré sa urobili. Len aktuálne prebieha, aj my preskúmame ten postup policajtov. Máme parciálne informácie, vieme nejaké časy, kedy sa čo udialo, dávame to do časovej súvislosti, tak aby sme vás vedeli raz a navždy poriadne informovať. Budete mať prehľad celú snímku, odkedy čo sa udialo v čase nehody, až po čas, kedy pán Danko bol kontaktovaný políciou. Nebudeme pre vami nič zatajovať. Len nám prosím vás, dajte čas na to, aby sme ukončili to šetrenie a hovorím, ak tam bude z toho akékoľvek podozrenie, že by zlyhal nejaký policajt, vyvodíme zodpovednosť. Ak sa ukáže, že tam bolo niečo neštandardné v správaní pána Danka, je to potom na vás, novinárov, aby ste sa pýtali pána Danka. Je to aj na predstaviteľov koalície, ako sa teda zachováte, ak sa potvrdí, že pán Danko sa takto správal a pri hlasovaní o jeho vyslovení dôvery? Veď počkajme si, viete veľmi dobre, že je tu koalícia, je na každom politikovi, aby prijal zodpovednosť za svoje správanie, za svoje činy. Pozrime sa najprv na to, ako to v skutočnosti teda celé bolo, aby boli vyvratené akékoľvek podozrenia. Ja sám som ani jeden kamerový záznam nevidel, ale my ich verejne ukážeme, ozaj vám to sľubujem, že budete ich vidieť aj vy. Keď skončí to vyšetrovanie, ja si nemyslím, že to je nejaké náročné vyšetrovanie, ktoré by malo trvať niekoľko dní. Verím, že to bude ešte pán prezident tento týždeň, aby sa nám to podarilo. Hneď v momente dávam vám garanciu. Ak to bude ukončené, predstúpime a v kľude vám povieme. Vtedy sa to stalo, vtedy bol taký policajt, tu je toto, tu je takýto kamerový záznam, aby tam ozaj neboli akékoľvek podozrenia z toho, že sa tu voči niekomu nejako nadštandardne pristupovalo. Pán Slovák, koľko kamerových záznamov teda aktuálne má polícia k dispozícii? Sú minimálne 2 až 3. A bol pán Danko v aute sám? To sa už dá povedať na základe kamerových záznamov? Viete čo, ja som videl jeden jediný kamerový záznam, ďalšie 2 som nevidel. Viem, že sa sťahujú ešte kamerové záznamy z trás, kde by sa teda mohol pohybovať, takže budú sa analyzovať a potom naozaj dostanete objektívne výsledky. Dá sa povedať, že bol jeden človek v aute, alebo boli 2? Z tých prvotných informácií to vyzerá tak, že bol jeden v aute, ale neviem to momentálne v tomto štádiu ani potvrdiť, ani vyvrátiť. Prečo tieto zábery už nie sú k dispozícii teraz?
No momentálne sa analyzuje a prebieha moja vnútorná kontrola z postupu policajtov. Jak to bude uzavreté, zhodnotené, tak ako povedal pán minister, dostanete adekvátne vysvetlenie aj s časovou osou, aj zo zábermi, ktoré sú tomu dispozícii. Ako bráni zverejnenie tých záberov nejakému Je to živá vec, je to po dohode aj s okresnou prokurátorou Bratislavy. Musíme tento postup koordinovať. Pamätáme si prípad pána Dedečka, kde to video bolo okamžite vonku a vtedy vyšetrovanie trvalo týždne. My pred vami nič ozaj neskrývame, len žiadame o to, ak ste vydržali ešte 12 hodín, tak nám dajte, ja neviem, ešte ďalších 24, aby sme to fakt, aby sme nekomunikovali niečo predčasne, aby tá časová os bola jasne postavená, aby tam neboli akékoľvek otázky. My si iba robíme svoju robotu, prešetrujeme celý ten postup, nakoľko tu je takýto veľký mediálny tlak. Tomuto rozumieme, je to primárne na pánovi Dankovi, aby tú zodpovednosť niesol. My prešetrujeme ten postup, ktorý sa udial potom, ako sa tá nehoda spôsobila z pozície toho, či niečo nebolo zanedbané v rámci toho vyšetrovania, v rámci policajných postupov. Vyšetruje sa to ako škodová dôlez, alebo ako nehoda, lebo najprv to bolo ako škodová dôlez a teraz ste sa vyjadrili vlastne aj na Facebooku, že nehoda. A to sú dve rôzne veci. Okresná prokuratúra, myslím, že začala vo veci pre paragraf 288, takže momentálne už je to v kompetencii okresnej prokuratúry. A ešte by som sa vrátil k tým kamerám. Tie kamerové záznamy sú teda jak z mestského kamerového systému hlavného mesta, tak z dopravných prostriedkov dopravného podniku. Myslím, že tie nočné električky, takže... Ja sa predsa opýtam, pán Solák, či mali vôbec policajti možnosť niečo iné robiť, lebo nešlo tu nejaký smrteľný trestný čin, alebo že niekoho pri tej nehode zabil, ale teda išlo o semafor. Ak teda by bola bývala nejaká hliadka v noci, už skontaktovala pána Danka, on im trestne dverami pred nosom napríklad, že nemám sa s vami o čom baviť. Aká bola ich povinnosť, alebo nebola ich povinnosť, lebo šlo len o priestupok zrejme. Možno do všeobecného hľadiska. Do budúcnosti či si ľudia majú zobrať to, že keď sa zatvoria doma a nedostane sa k nim hliadka, tak sa vyhnú nejakému trestu. Nie, oni majú dodržiavať to, čo hovorí zákon, to znamená, pán Danko mal zostať na mieste a ak sa teda potvrdí informácia, že sa s tým tá hľadka mohla v tých nočných hodinách ešte stretnúť, tak mal byť nápomocný, ale momentálne naozaj je to otázka toho prešetrenia. A vo všeobecnosti, ak nebol nápomocný a takéto hliadke niekto trestne dverami a pošle ich do keľu, tak čo môžu robiť takíto policajti? Zostať tam stražiť, žiadať potom o to, aby sme sa do bytu dostali iným zákonným spôsobom, takže ale toto je vec ošetrenia, o tomto vás budeme tiež informovať aj o tom, ako by správne mali postupovať. Politicky teda, pán Štok, ak sa to preukáže, že naozaj pán Danko odmietol vpustiť policajtov, na stole už je v parlamente návrh na jeho odvolanie, ako sa z toho zachová strana Hlas? Ja zatiaľ nemám ozaj takú informáciu, že by pán Danko nejako odmietol pustiť niekde policajtov. Preto hovorím, že počkajme, aby sme videli tú časovú os, aj aby vy ste videli tie kamerové záznamy, ktoré keď niečo potvrdia, tak potom sa o tom môžeme baviť. Ak niečo vyvrátia, rovnako sa o tom bavme. Chápem ozaj ten obrovský mediálny záujem, ale dávam absolútnu garanciu. Zo strany ministerstva vnútra sa nerobí akákoľvek nadpráca. Dokonca ešte aj policajti, ktorí tam sú, krajský riaditeľ, aj okresný riaditeľ, sú ešte menovaní predošlým vedením ministerstva vnútra. Takže my sme do toho ozaj nejako nesahovali. Teraz naším záujmom je, aby sme jasne vyšetrili, čo sa stalo, aby sme dali aj taký signál, že zákon tu ozaj platí pre každého, aj pre toho bežného občana a že či ste podpredseda parlamentu, alebo predseda parlamentu, alebo bežný občan, tak prístup polície musí byť k vám rovnaký a to teraz prešetrujeme, či takýto prístup polície tu aj bol. Ak nie, budú vyvodené z toho nejaké zodpovednosti. Čisto politický rozmer, teda, čo sa týka Hlasu, je možné, že by hlasoval za odvolanie pána Danka? Pozrite sa, táto koalícia tu je, pretože inej alternatívy na Slovensku dnes nie je. A je na vyvodení každého jedného politika. Ja som zastanca toho, niekto zlyhá, aby politickú zodpovednosť prijal. Ak sa ukáže, že pán Danko nejako zlyhal, je to na ňom, aby tú zodpovednosť vyvodil. Ale dnes ja nemám také informácie, aby sa takéto niečo udialo. Počkajme si ešte. Buď sám vyvodí zodpovednosť a hlasovať za jeho odvolanie nebude. Nepredbiehajme, prosím. Počkajme si na to, aby sme vedeli, čo sa v tomto prípade stalo, aby sme eliminovali akékoľvek pochybnosti o tom, že sa tu k niekomu pristupuje nejako naštandardne. To vám garantujem, že sa nedieje. A môžeme to predsa nedá ešte, teda bez ohľadu na to, či tam bola tá prvotná hliadka, nebola, ako je možné, že podľa SPZ-ky vedeli policajti veľmi rýchlo, kto teda bol účastníkom dopravnej nehody, že sa ak by to bol hoci kto iný, teda už podľa SPZ-ky alebo nejakých iných vecí vieme zistiť, že to bol, ja neviem, XY,
Peter Mrkvička, že až 14:30 sa dokázali skontaktovať s človekom. Proste, ak ja nedvíham telefón, ako niekto, kto spáchal priestupok, tak akože kým vám nedvihnem, tak ma nevypočujete? No to sú procesy, ktoré musíme prešetriť, že prečo to trvalo takto dlho a o tom vás budeme informovať. No ale ak by som to bola napríklad ja, tak ma nejdete niekde hľadať, alebo keď viete, kde pracujem na pracovisku. V tom prípade myslím, že išlo SPZ-ku, o auto, ktoré patrilo strane. Nie pánovi predsedovi ako fyzické osobe. To bolo auto Slovenskej národnej strany. A nie ako na fyzickú osobu. Informáciu sa prešetrovalo to, že kto tým autom disponuje. Ale ozaj, všetky tieto informácie úprimne dáme vám ich, zverejníme aj tú časovú os, aby ste to vedeli. Takže nemáme ozaj čo skrývať, len nechajte nás, aby sme to riadne preverili, aj ten postup našich policajtov a budeme vás informovať. Ale odobrala polícia pánovi Dankovi už vodičský preukaz? Viete čo, túto informáciu nemám. Takže... A zo zákona by mala? Myslím, že... Viete, tam je to v tomto, že on keď fúkal s takým veľkým časovým odstupom, tam ide o to, že v čase dopravnej nehody, keď to spôsobil, to je viac menej... Ako to je, že prihliada sa, ak nikto nefúkal na mieste, keď na mieste, ale nejak nie je dorešené, lebo vlastne myslím si, že nevieme momentálne objektívne preukázať, či pán Danko viedol to vozidlo pod vplyvom alkoholu, lebo je to veľký časový úsek. Takže a preto by ste nemali odobrať vodičský preukaz? Verte mi, že tam je všetko v rámci štandardnej zákona, tak ako sa urobiť v zákone malo urobiť, tak sa aj zákonne voči pánovi Dankovi postupovalo už po týchto ďalších krokoch. Takže určite tam nie je žiadna nápraca ani nič. Možno technicky, prečo fúkanie, prečo nie odber krvi, lebo objavili sa informácie, vraj to fúkanie sa neuskutočnilo kvôli samotnej jazde, ale kvôli tomu výsluchu. To vám neviem presne povedať, nebol som pri tom, nemám všetky informácie, lebo viem ešte, to je na strane vlastne kontrolných orgánov, ale tieto otázky určite si pripravte na to, keď sa to bude celé prezentovať. Pán Slad, ešte z kamerového záznamu chcem sa opýtať, že vy ste videli, že by ten vodič vystúpil z auta, pozrel sa na tú situáciu, potom odišiel, alebo ani nezastal? Nie, to bol kamerový záznam električky, tá proste iba šla. Čiže tam nie je vidno, čo sa dialo potom? Tam z toho nie a ďalšie som nevidel. Ďakujeme pekne, dovidenia.